Zdravím všetky tuponky značky Rajek, lebo je tu Mike a dneska sme tu ako vždy s Matejom 120, že áno? Čaute. No a chcel by si nám o sebe niečo povedať do môjho čarovného mikrofónu? Ospravedlňujem sa. To je PvP? Mikrofón, no povedz niečo, nechceš, dobre, schováme mikrofón. Tak my sme teda v Nedri a ideme to tu preskúmať, je to tu už také postavené, takže mne sa to moc nepáči. No ale aj tak to preskúmame. No poď. Tu je ohňa a ohňa. Nepáči sa mi toto. No kde si? Maťo? Kde si? Dobre, asi nejaký problém s hovorom. No, si späť, že? Áno, čo? Kde máš čarovný mikrofón? No, schoval som ho, lebo ty si zaspal a práve sa prechádzam po tejto... Endstone! Aha. To nás rovno netrápi, my by sme to tu chceli preskúmať aj tento tu záleží. To si môžeme potom postaviť do tom vytržím. Nejaké PC a Česka. Zamknuté. Nejaká miestnosť. Akože pekne za to spravili, ale na čo to robia zrovna v Nedri? Ja ich nechápem, vám poviem. Tých ľudí. Čo robia v Nedri? Keď je tu taká krása. Keď je tu taká krása tohto pekla. No a ja neviem, kde si ty. Ja mám najväčšiu chuť to tu zabaviť, lebo... Kam pôjdeme? Ja neviem. Poďme to ešte preskúmať, jej tam. On ťa musí najprv nájsť. To skôr je teba. Dobre, ja ti poviem. Ja som z nejakej budove Endstoneovej. A počujeme sa vo... Oni tu postavujú hrad? To sú často. Oni tu postavujú normálne hrad? Hej, A prečo tu? ja neviem. Toto je vážne voľno. Tu desečka. Si to musím nájsť. Dobre, mám znovu. Kde sú stretneme? Ja neviem, Si poďme ozvene jej, to je nepríjemná. že to je No, konečne, už sa netočím. ani mňa toto nebolo. No, poď. Ja som bol presne v tomto domčeku. Ja neviem. Čiže je mi to nejaké povedané. Mne sa to tu nepáči, poďme preč. Kam chceš ísť? Preč. Ospravedlňujem sa. A čo mám? Ja som prechladnutý. A čo mám? Daj. Na čo mi to dáva? Však si povedal, že daj. Wow, až 12. Český. Všetky si zamknuté loko. Spadlo z hlavy. Co sa počujem v ozvene jej dá? To je strašne nepríjemné. Ne. No. Akože dosť divne zabíjame ten čas, čo? Poďme na pigmenov. Kam? Na pigmenov. Dobre, a najprv portni lomeno TP here Nightman. Dobre. Keď sa dostaneš von, Nikeman. Tak poď tu na pigmen. Prečo z ničoho nič napadol? Som nič nespravil. Ty hubičky zober. Pomôž mi jej dá. Mne to sepe, pe. Po mne bežia pigment tvoj. Mne to sepe, pe.
Tak tě pošleme do A ty máš pigment. Zmátíme vás, výhovna. Já mám taky nugget. Koľko jich máš? Jeden. A ja. Doplne. Môžeme si zabrať júky. A Že my nemáme šípy, mě zabije. pomôž mi. Jo, zlatý mec vypadol. Já mám nugget. Shit. Máš strašne malý život. Si nič nemyslím, nechcem ani Golden Sword. Golden sword mi daj. Tam ho máš pred sebou. A Golden sword, dobre papaničko. Dobre, kam pôjdeme teraz? Neviem, skoro som spadol. Je to tu obrovské a škaredé. Mám nápad, strašne som to sekal, sa mi to Mne to seka kvôli banditu. načítala. Ok, už je preskvieť. Dobre, tak Mít houbičky, počkej, máme táto cesta. houbičky. Ja neviem, ja sa necítim dobre, takže asi to zabalíme. Na ďalší part. Glowstone? Čo povieš, spravíme to na ďalší part? Čo? Teraz nie. Ale vážne, už aj tak to trvá celkom dlho. Ty už musíš ísť? Nemusím ísť, ale nie je zle, ja som v pohode. Jaj, dobre, tak to už končiť. Tak sa uvidíme na budúce a zatiaľ sa majte fajne. Majte sa fajne. Kúpajte značky like, lebo ty sme predsa, ako viete. Tak, dovidenia po. Dobrý tam.